Spoločnosť Manpower Group je globálnym lídrom v oblasti personálnych služieb, inovatívnych technológií pri nábore zamestnancov. Na Slovensku pôsobíme od roku 2003. Od roku 2020 Manpower Group Slovensko je najväčšia personálna agentúra v Slovenskej republike. Sme v 7 pobočkách, máme vyše 1500 pridelených zamestnancov. Vďaka našej najrozsiahlejšej databáze, cieleným formám náboru a inovatívnym metódam oslovenia kandidátov dokážeme aj vám predstaviť vhodných kandidátov na obsadzované pozície v krátkom čase. Naším cieľom je vždy spojiť ľudí s prácou, ktorá ich naplňa, a firmám prinášať talenty, ktoré im pomôžu napredovať. Sme hrdí na to, že spájame ľudí so zmysluplnou prácou a prispievame k rozvoju slovenskej ekonomiky. Každý rok spolupracujeme so stovkami firiem na Slovensku, na svete so 100 000 firiem. Pomáhame miliónom ľudí nájsť zmysluplnú prácu, ktorá je v dnešnej meniacej sa dobe veľmi dôležitá. Podporujeme kandidátov počas celého procesu. Talent dodávame prostredníctvom našich lokálnych kancelárií aj priamo do prevádzok našich klientov. Zverte svoj výber odborníkom do našich rúk. Manpower Group.